Ako som sa sem dostala? Priviedla som vás, sem pamätáte sa? Mám dceru, tínedžerku, ktorá včera tú milú pani skoro zrazila. Veronika tvrdí, že ju chce niekto zabiť. Charlie však. To znáte, ho? Charlie je akýsi výmysel Veronikinej chorej fantázie. Veronika niečo vedela. Utekala pred niekým menom Charlie, ktorý vraj zabil jej sestru. Tá zomrela v 68. Nie, nie, tu zabili v 68. Klamári. V sobotu o 20:10 na Wow.